Čaute si, čo tu ste, vítam vás z nového videa. Dneska teda hráme MC Rybara. Poďme na to. Tak máme tu prvú hru, no. Jo. Tak tu necháme taký odkaz. Kam to, čo tu? OK. Tak nedosiahne, škoda. Nie, nie! No to neláka tam ísť. No by som to žiglačnil, alebo čo. To zhodíme. Potom ďalšieho na rade zhodíme tam toho. A potom vyskúšame ďalej. Ideme to spavnúť len tak do srandy Vardna. No čum, že to bude jaká sranda. O. No poď Varden. OK, Bobby. Ani neviem, jak som vyhral. Dobré, boh som zabil. Dajme tomu. No sa random mapa. A nie tam je ten znak si referieho, myslím. No prečítaj si to, kámo. Kam? Nie, ja som mimo. Ja som proste čítal do Vardna, alebo ja som už... Teraz tam skočí polovica mapy. Chudák. A mne sa nepáči. Kamo, nemám na drevo. Konečne na prvýkrát hitol. Nie! 2, go! To asi nebude položiť. Prečo rýbu si mi tu spavnul? Jo! Ani dopadnúť som nestihol. Ohoho! Opa! Jeden hit, kámo. Hohoho! Aj to i budem normálne.
Kam ale má totemová Undying. No toto super. Samovražda normálne. Kamo, ja som... Kamo, poďme zdrojiť páscu, mám prečo play. Tam choď dole s týmto točko. Nevyšlo, no škoda. Choď dole, čau. Ďakujem. Kámo, ani hit mi nedal. Kamo, ako sorry, ale toto fakt nie. Zase... Nie, ja to už... No už sa teším, aké prasa ma zabije. Už to vidím normálne. Toto gibule... To psa si zožer kde. Mne sa ten čavo nepáči, takže radšej nech ide dole toho. Čo je za knihu? Čo za knihu bolo? Kamo, čo to je? Čo? Ja som dostal túto knihu do inventára. Som ju použil a teraz tu nemám ikonu. Či ako jak to mám chápať, proste. Sranda. Ideme na stres spavnúť var na... Why not? Aha.